myslím si, že to tam dosť zapadá, tieto jeho postrehy, ktoré mal, pretože tak ako, keď má žena peknú podpodsenku. No veď práve, jasné, že je to presne aj o tom, že keď úspešného muža zrazu osloví mladá žena. No, presne tak. Ťažko sa tomu odoláva. Ja by som len ešte chcel zdôraziť jednu vec, lebo... Ja by to skôr prekvapilo. Ale chcem ešte zdôraziť jednu vec, ktorá už aj v podstate platí o šokujúcej afére, ktorá tiež ukazuje devastáciu vzťahov, že proste miesto toho, aby to aj behá taký internetový mem, že kedysi sme veci opravovali, dneska ich vymieňame, že miesto toho, aby ten pár, vlastne tá Adela s Michalom si sadli na ten svoj nefunkčný vzťah, tak Adela nahovorí svoju kamarátku, aby zbalila jej muža, že bude mať ľahší rozvod a ona si s mladým Alexom začne. Ale my sa nesnažíme moralizovať. To znamená, že ani tento príbeh o bulvári nie je moralizujúcim, že teraz že je to nejaké zlo. Proste na základe vlastnej skúsenosti plus to, jak vidíme tie vzťahy medzi ľuďmi, sme poukázali na to, že takto nejak to funguje. A vy si už z toho urobte svoj dojem a ako k tomu pristúpite. V žiadnom prípade to nie je snaha akože likvidovať bulvár alebo nebodaj do nejaké aktivity proti bulváru, ktorá by nebodaj nejakým referendum mala skončiť. Tak ideme krstiť knižku, tak pozvime krstnú mamu, herečku Zuzanu Skopálovú. Nech sa páči. Čo by sme mohli knihe zaželať? Čo by ste jej chceli zaželať? Dobrý deň. Ja by som chcela zaželať knihe, aby mala veľmi veľa čitateľov, pretože je skvelá, naozaj je úžasná. Číta sa tak, že keď sa do nej zahryznete, tak ktokoľvek okolo vás chodí, aj dieťa, keď si od vás pýta nejaký čajík alebo večeru, tak absolútne ho nevnímate. Môžem potvrdiť. A naozaj je výborná, lebo všetky témy, ktoré vyčerpávajú, naozaj veľmi brilantne sú napísané a detailne, čo som takisto chcela ja povedať, že ma potešili, tak vás chytia a bojím sa až povedať, že mnohí, keď budú trošku úprimní, tak budú musieť priznať, že sa tam našli. Ale prajem hlavne tejto dvojici, ktorá je tak skvelá, Adriana Robo. Ja som sa veľmi potešila, keď mi zatelefonoval, aby som sa stala krstnou mamou, pretože sa tak cez diaľku, naozaj nemáme na diaľku teda čas nejako stretávať a táto forma bola naozaj výborná, že sme sa mohli aj osobne opäť vidieť a hlavne som mohla spoznať Adrianu, na ktorú som sa veľmi tešila a chcela som im Doplním totižto, my sa Zuzanou poznáme už z detstva. My sme v roku 80 hrali v detskom filme Pomsta mŕtvych rýb, kde sme zachraňovali rieku pred továrňou, ktorá vypúšťala odpad do rieky. Ja som mal dokonca tam trikovú postavu Petra, ktorý vedel tak zapískať, že vypadli okná. Takže s Richardom Stankem sme tam ešte hrali, z tých známejších ľudí, ktorí ešte dneska hrajú. A takže o to viac som rád, že Zuzanka prijala túto krstnú mamu vzhľadom na to, že sa toľké roky poznáme. A nebudem počítať koľko. No to radšej, áno, určite tie roky ani nehovorme. Čím budeme krstiť? Budeme krstiť. Niečo je tu, ja som to tak držala s takým trošku... S tým opovrhnutým? Miernym opovrhnutím. To také strihance, bulvárnych, krstiť niečím s miernym opovrhnutím. Áno, takým... No. Ale nie, budeme krstiť. Mám pomôcť nejako? Ak môžem, áno, ďakujem. Toto podržať asi tu všetko. Sú to teda strihance? Strašne tu všetko asi hrozne upúľame. Ja si toto položím. A čo sú to za strihance, ešte len povedzme? To pripravil si Robert. To sú nastrihané cez skartovač
tie nemenované denníky Odraz a Denník. Odraz a Denník sú tu nastrihané. Veľmi pekne sú nastrihané. No seskartovač. Čiže krstíme bulvárnymi strihancami. Poprosím zapozerať. Dúfam, že pár strihancov si potom zoberiete aj domov na pamiatku. Niečo mi z toho nechajte. Takže chcela by som vám zapriať naozaj, aby vám táto vaša dvojica, ktorá je úplne skvelá, mužsko-ženská, písateľská, v tomto literárnom svete fungovala. A už som teda ja započula nejaké šuškanice, že sa pripravuje niečo nové, na čo sa veľmi... Máme pokrstené, môžeme si ešte sadnúť. Teším. Na to sa ešte chcem opýtať vlastne akože na záver, na plány mužsko-ženskej dvojice. Aké sú? Toto je teda druhá kniha. Budú aj nejaké ďalšie? Máte vy dvaja niečo spolu rozrobené? Áno, máme. Je to taký aktívny. Máme, teda píšeme ďalšiu knihu, tretiu knihu, stále na nej pracujeme, je to tiež veľmi lákavá téma, nechcem prezradiť viac, lebo to sa nehovorí, ale myslím si, a teda aj takto cítim, že to bude naša najlepšia kniha. Jednak sme sa zohrali už detailne, jednak Robert sa naučil písať aj tie vzťahové veci. Prepáč, ale ako... nemusel. No, ale je to cítiť, že tá kniha nám naozaj odsýpala, keď sme ju písali a mali sme tam veľmi dobré nápady. Je to pretkané politikou, šlachtou, neverou, láskou, proste všetkým možným a smrťou redaktorky. Smrť redaktorky vždy poteší. Takže myslím si, že je to naša, že ak teda tá kniha úspeje a bude sa páčiť Ikaru, tak určite by sme ju radi vydali v tomto vydavateľstve. Čiže momentálne ste v stave vzájomného, pravidelného skypovania vždy o 9 ráno. Ak to umožňujú, najmä Adrianine povinnosti, pretože ja som na tom predsa len ľahšie ako bavorský azylant. Ale ja chcem fakt ešte, a nie je to akože taká, by som povedal, povinnojazdová poklona poďakovať vydavateľstvu IKAR, pretože musím povedať, že ja, ktorý som pracoval ako prvýkrát na knižke, teda vlastne už druhý, ale v podstate to išlo tak rýchlo za sebou, že to išlo, že bol som skutočne nadšený ich prístupom a najmä editorskou prácou pani Nataši Ďurinovej, pretože tým, že som sa venoval tak povediať z literárnej kritike, viem, ako to vyzerá, keď je kniha redaktorsky odflaknutá. A toto skutočne, keď som na vlastnej koži sme pocítili, a to nebolo ani tak, že by nám prerábali dej alebo niečo také, ale proste vidno, že ten redaktor aktívne pracuje, napomáha, upozorní, že toto celkom nesadlo a mohlo by to byť inak. Takže ja myslím, že to je za oboch hovorím, že skutočne sme nesmierne vďační IKARu za to, že takýmto spôsobom pracuje. V konečnom dôsledku ja si myslím, že sa to odráža aj na tej predajnosti nielen našich kníh, alebo aj ostatných. Pretože dnešná doba je taká, že si všetci myslia, že založíme si web stránku, poďme, ja mám tú sieťovku, vydám si vlastným nákladom knižku, ale potom to tak aj vyzerá, že tie postavy úplne nelogicky fungujú, používajú treba 1000 korunáčku v roku 71 alebo niečo podobné, čo im proste skúsený editor okamžite akože nájde, ale proste ten redaktor a to vydavateľstvo je strašne potrebné pri vydávaní kníh. Aj keby sa to mohlo niekomu zdať, že však čo, vydám si to vlastným nákladom do takejto brožúry,